Zabijete túto osobu? Áno. Má 1000 tvári. Koho vlastne hľadáte? Má prezývku však. Ale nikto nepozná jeho meno. Nikdy sa nám nepodarilo zistiť, či vôbec existuje. Bež. Celý svet však vie, čoho je schopný. Len ja ho zastavím. Ja ho totiž poznám. Bruce Willis. Povedz mu, že nedokáže ochrániť svoje ženy. Sidney Poitier. Skončí sa to, sľubujem. A Richard Gere. A skončím to ja. Šakal. V piatok o 20:25 na Pluske.